Ste náročnejší a radi by ste vlastnili výnimočný byt v historickej časti mesta? Mám tu niečo pre vás zaujímavé. Mojmírová ulica. Izbový byt o rozlohe 74 m2. Kompletne zrekonštruovaný, krásny farebný byt, ktorý sa predáva plne zariadený. Ako sa hovorí, prísť a bývať, alebo prísť a prenajímať. V centre mesta Košice výhodná poloha. Veľmi dobrá investícia či už pre vás samotných, alebo na prenajímanie v rámci Bookingu alebo Airbnb. Ste priamo v dianí mesta, centrum mesta za rohom, reštaurácie, kaviarne. Tento byt je vhodný na reprezentatívne bývanie, ako aj kľudné bývanie v centre mesta a zároveň vynikajúca investícia do budúcnosti. Ak vás tento byt zaujal, zavolajte mi, rád vás po ňom posprevádzam.